Global markets under pressure. Prestaňte čítať titulky v novinách. Áno, je tu konflikt. A presne preto ľudia váhajú. Nie kvôli faktom, ale preto, že nerozumejú tomu, čo sa tu skutočne deje. Tak sa poďme pozrieť na fakty. Spojené arabské emiráty majú približne 100 miliard barelov ropných rezerv. Patria medzi top 6 globálnych. Ekonomika Dubaja nie je postavená na rope. Je založená na globálnom kapitále, podnikaní, nehnuteľnostiach a turizme. Nehnuteľnosti tu sú zabezpečené escrow účtom, čiže úschovou. Vaša investícia je chránená zákonom. A v posledných niekoľkých rokoch trh zaznamenal viac ako 50% rast. A teraz to, čo je dôležité. Náklady na výstavbu rastú. To znamená jedno. Kým čakáte na istotu, kúpite tú istú nehnuteľnosť neskôr za prémiovú cenu. A práve teraz developeri ponúkajú ceny a platobné podmienky, aké v rastúcom trhu neuvidíte. Pýtajte sa teraz. Pomôžeme vám nájsť tú správnu príležitosť.